Káva za 100 bodov a hotdog už za 199 bodov. Šetri peniaze a míňaj body. Míňaj body. Za každé tankovanie a nákup na OMV-ke získaš body, ktoré môžeš hneď vymeniť za odmeny vo vernostnom programe OMV Smile and Drive. Od umytie auta po koláčiky, bagety alebo minerálky. Zábavu v podcastoch a úsmev za volantom ti prináša OMV Smile and Drive. Smile and Drive. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Keď ja som bol na Madagaskare a tak sa mi stala taká vec, že klienti potrebovali dobiť telefóny, tie mobilné dáta, tak sme išli s niekoľkými do takého najbližšieho kiosku, kde taká mladá dáma nám dobíjala pomocou telefónu ten kredit a za ňou sedel na stoličke strašne opitý chlapík, beloch, taký okolo 60-ky tučný a len tak na mňa pozeral, tak zle zaostroval a odrazu... To si ty? Po anglicky. A ja, že hej. Ale že nie, si to ty. A ja vravím, že hej, som, ale koho myslíš? A on, že ty si z toho internetu, ten s tým druhým. A ja vravím, že za kým druhým? Lebo mal som tričko Travelistan zrovna na sebe. A on, ja ťa poznám, ten Travelistan, ty cestuješ s tým druhým, s tým veľkým po svete. A ja vravím, že čo, že odkiaľ ste? A on je z Belgicka. A so mňou stáli ešte Vierka a Paťa tam a pozerajú, že, a že nie, nie, to nie som ja. A on, že to je tvoje tričko, alebo si ho len dostal? A oni, že nie, nie, to je jeho, to je on. A on, ja som to vedel, som vás videl na tých internetoch. To vy cestujete s tým počúvaj, druhým. Ale ako si, hej, prepáč, že cestuješ s tým veľkým. A jak si to vysvetlil? Hneď si sa akože pozrel niekam a, alebo hneď si chápal, že hovoria o Martinovi. Ja som hneď, to bolo v angličtine, čiže hneď som chápal, že o Martinovi, ja viem, že Martin je veľký. A tak, ale bola to sranda, že na Madagaskare, vy na ostrove Nosy Be... Vy ste medzinárodne už známi, veď to je úžasné. Nás presne, že už aj spozná 60-ročný opitý Belgičan, ktorý nás videl na internete, čo sa mi nechcelo veriť, lebo ja som bol najprv taký, že nie, že to mám len tričko, ale bohužiaľ babi, čo boli so mňou, ma bonzli, tak on sa potom z toho strašne vytešoval a chcel si spraviť fotku. No ale toto sa mi napríklad stalo, keď som letel na Antarktidu, tak v Santiago de Chile na letisku prišiel jeden Čilan a španielsky, a že ja nerozprávam španielsky, tak lámanou angličtinou, že to si ty ten z Travelistanu, ja že... A ty odkiaľ nás poznáš? Že ja mám kamaráta zo Slovenska a ten mi poslal na vás link a vtedy vás sledujem a chcel by som si vypočuť váš podcast, ale vôbec ničomu nerozumiem. Však jasné, že aj náš podcast počúvajú ľudia, ktorí sú proste naši známi z rôznych krajín sveta a nie sú to proste Slováci. A tiež mi všetci píšu, že ten váš jazyk je taký funny, že ja to počúvam len kvôli tomu, že neviem, o čom sa bavíte, ale že je to proste také príjemné, keď traja proste po slovensky rozprávame o niečom. Som bol v jazde, čo je v Iráne, boli sme v jednej zoroastrianskej svätyni a tam za mňou došiel Austrálčan, že či náhodou nie som ja z toho Travelistanu a či nie som kamarát Peťa Dosedlu, čo je náš kamarát a taký veľký Martinov cestovateľský parťák. Čiže aká je šanca, že ťa osloví v Iráne Austrálčan, ktorý ťa pozná cez iného Slováka? Neskutočné, úžasné. Čaute chlapci. Čau Pali, čau Peťo. Ahoj, ahoj. Vítajte u nás doma. Čiže ty nás hostíš u seba v Bratislave, áno, Peťo? Presne tak, ale nie nadlho. Už iba jeden deň a idem do Jordánska, ale toto je myslím prvýkrát, čo nahrávame každý z úplne iného miesta. A z každého iného kontinentu ešte. To je na tomto najlepšie. Dokonca áno. Čiže ja som ešte stále v Kolumbii, ale už je to inak posledný deň mojej Kolumbie, pretože dnes o... 3 hodinky už odlietam, smer Bogota a potom smer Európa. A ty si kde? Ja som momentálne v Togu, čo je západná Afrika, v hlavnom meste Lome. Včera som bol v Ghane. A Peťo je?
Nedaleko medickej záhrady v Bratislave. Peťo bol taký... Čiže Európa. Peťo bol taký dezorientovaný, že vlastne čo má povedať, že hej, kde sa vlastne kde nachádza. Vlastne. No? Áno. Tak. Čiže Južná Amerika, Afrika a Európa. No. Ja som povedal, že ja som v civilizácii. Toto... Keď už, no, keď istým spôsobom, zvedal. Áno. Bože môj, chlapci, mňa už tu ide poraziť z tohto ostrova. Povedz to bežnému Slovakovi, že si niekde na ostrove, že je tam teplo. Ale o to nejde, tak je 30 stupňov, o to nejde, len proste tie služby a to všetko. Toto sú takí krováci tu, že a poď, dovidopo. Poď do Afriky, Palko, a ukážem ti, no, ako vyzerá vlastne, služby. Hej, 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 to je tiež chceš pravda. Chceš si to so mnou vymeniť? Nie. Chcem ešte si užiť posledné hodiny na ostrove San Andrés s miestnymi a lokálnymi ľuďmi, ktorí nikto nevie anglicky, ktorí proste tu nie je minúta, kedy by ťa niekto neoslovil, niečo ti nechcel predať, niečo, nejakú službu, nejakú aktivitu, nejaký drink, nejaké jedlo. Proste tu nie je šanca zrelaxovať, hej? Keď si proste na tom lehátku, okrem toho, že samozrejme ty ako biely človek máš napísané na čele, že každé ráno vykakám niekoľko tisíc dolárov, tak hej, hej, alebo dolárov, tak samozrejme, že vlastne všetko pre mňa sa začína úplne inými sumami, až pri vyhádaní sa a opäť tej negatívnej energie, ktorú musíš vychrliť, tak sa potom nejako dohodneš na cene toho lehátka. A bavíme sa o tom, že o centových a eurových rozdieloch, hej, ale tu ide o ten princíp, že proste prečo ja mám zrazu sa cítiť inak ako všetci miestni ostatní, ktorí za to platia menej. No. Takže to sú také tie čará latino sveta. No vieš čo, ja som zase, mne to tu nejak napríklad tým, že Togo navštevuje extrémne málo turistov, takže tu sa na nás, keď sme boli ešte včera v Ghane, tak tam na nás pozerali ako na chodiacu peňaženku, ale v tom momente, ako sme vošli do tejto úzkej krajiny, si len zober, že z jednej hranice na druhu, že z Ghany do Beninu je približne nejakých 30 kilometrov, tak tu odrazu na nás všetci pozerajú, že vlastne, že nie je žiadna chodiaca peňaženka. Tu je to trošku inak a... Inak teraz sa mi snažil niekto dostať, no, do izby. Normálne, ja som tu taký, že polnahý a... Nebola to Euka, ale normálne sa mi snažil niekto, nejaký černoško, vojsť do izby a neviem, čo tu chcel robiť, ale zlakol sa bielej ryti, lebo ja som tu fakt polonahý. Tak ten zjavne nevie, čo ho čaká. Ten by to ešte veľmi ľutoval. No, možno ty môžeš ľutovať. By sa rýchlo navrátil, odkiaľ prišiel. Chlapci, ja som dneska bol na fetish markete, takže možno aj kvôli tomu, že ma tam niekto zaklial. No, tak... že si nezaplatil, hej, že si tam bol, využil služby a odišiel si. Dneska, keď som bol na tom fetish markete, tak to je vlastne najväčší voodoo market v rámci celého sveta, čiže západnej Afriky. A tam predávali, alebo sa predávajú rôzne lepky od opíc cez nosorožcov, cez leopardov a tak ďalej. A všetko sa to dáva ako keby v rámci čínskej nejaké medicíny, že to musíš nejakým spôsobom pomleť túto opicu. A keď pomeleš opicu s nejakým kopytom a dáš do toho nejaký lístoček, tak sa ti bude dariť napríklad v biznise, alebo budeš ho mať veľkého, alebo budeš mať veľký výstrek. Proste dneska som si vypočul na... Ale prestaň, fuj. Ale no, tak ale vážne, to tam hovorí, že keď si napríklad opičími chlpami potrieš svoje vajka, tak budeš ich mať väčšie a takisto budeš mať aj viac aktívnych spermí. Ako teraz práve striham o tom video, aby sa o tom človek ľudia... Aby aj, sa o tom že strihaš tie chlpy a kladieš si ich na vajcia. To je polonahy. Aj na čo si si kúpil, sa priznaj. Preto je polonahy, jasné. Teraz som... Ja by som si aj niečo kúpil z toho, lebo tam boli rôzne vysušené opice, vtáky, papagaj, proste všetko, čo lieta okolo nás od netopierov, tak všetko je to tam vysúšené, ale ja si to vlastne nemôžem kúpiť, lebo každý z nás asi zažil to, že keď prichádza na letisko na Švejchate, tak tam máte také napísané, či máte niečo k predsleniu alebo nie, majú tam takú niekedy vitrinku, a že čo je zakázané priniesť, takže toto by bol taký nejaký animal traffic a za to by som mohol dostať poriadnu pokutu a zákaz
podnikania v celej Európskej únii, takže nič som si zákaz nemohol kúpiť. Zákaz podnikania s fetišovými vecami, alebo kak? Nie, alebo ja som raz bol prichytený na rakúskom letisku, keď som jednému kamarátovi prinášal cigarety. Oni boli také nejaké silnejšie a tam nemôžeš, musíš zobrať nejaké menšie množstvo. A oni povedali, nech tam idem a tam mali vystavené všetky tie dané veci. Oni hovorili, že buď zaplatíš teraz pokutu 400 eur, alebo že nezaplatíš, alebo budeš mať zákaz podnikania nejaké 3 alebo 4 roky v Európskej únii. Ja trošku tiež budem riskovať s tou babou, s ktorou som tu. Uvidíme, nechcem nejako konkretizovať, čo má v batožine. Uvidíme, že či prejdeme, že či to nájdu v Bogote na letisku. A žije alebo... ešte, či nie? Kto? Ona? No tá baba, tu prenášaš? Nie, ona žije. Nie tak. Trošku prežíva, pretože nastala milá situácia, pretože samozrejme, vieš, my bielokoží chceme byť strašne rýchlo opálení, samozrejme, v takýchto destináciách. No. Ať doma vidí, že sme boli v Karibiku. Áno, presne tak. Takže vlastne ja som mal krém 50, ono, že nie, to je strašne silné. A chodili sme po obchodoch tu a všetci nám hovorili, že tu je podmienka, že vlastne nemôže sa predávať nič pod 50, hej, ochranný faktor. Lebo je tu veľmi agresívne slnko a ddd. No ale podarilo sa nám v jednom obchode kúpiť olej 2. 20-ku iba. Fuj. Takže babenka sa natrela 20-kou predvčerom, no a večer sme zistili, že to bol omyl veľký, pretože už včera nebola schopná vlastne byť na slnku. Stal sa z nej červenokožec? Červenokožec, taký až opuchnutý trošku, ale... Už to teraz prešlo aj do nejakej nádchy, možno chrípky, neviem, netušíme, už sa dopujeme liekmi. A takže včera vlastne pod slnečníkom celý čas, ale potom je zase bola zima už pod slnečníkom, lebo proste musí aspoň hlava potom na slnku a tak. No takže už transport pevne verím, že prežijeme, pretože je naozaj trošku zdravotne už na tom zle, že má plné dutiny. A to je veľmi nepríjemné. A ja mám len chrbatík trošku taký červenší, ale inak pohoda, no. Takže, a včera som sa dozvedel, že ako to funguje na San Andrés, že ľudia z Medellínu chodia relaxovať do Kartacheny a ľudia z Cali chodia relaxovať na San Andrés. Že keby sme to tak globálne možno alebo percentuálne riešili, že kto odkiaľ, z ktorej časti Kolumbie, lebo stále sa bavíme o tom, že tento ostrov je very, very lokal. Že my sme tu vlastne atrakcia pre tých ľudí, lebo tu uvidieť Európana je naozaj veľmi, veľmi zriedkavé, to naozaj spočítaš na dvoch rukách. Čiže všetci sú tu miestni, všetci sú tu ožratí, no a ja som tu vlastne, teraz odchádzam tesne pred Veľkou nocou, takže to tu bude teraz brutálna invázia miestnych Kolumbíčanov, ktorí samozrejme na Veľkú noc sem prídu ožrať, ľudovo povedané, doslova. A už si ináč zohnal aj ty nejakú dvojlitrovú termosku alebo litrovú na pivo, aby si mohol sedieť celý čas vo vode? Nosia. Hej, nie, ja som na lehátku a popijam si svoje také tie 0,33 flašky, chladené, ale oni, no už sme, predvčerom sme samozrejme sa stali súčasťou jednej brutálnej dance party on the beach, hej, kde proste miestni ľudia presne s týmito litrovými flašami tej ich anízovky kolumbijskej proste nás stiahli medzi seba, ale bolo to funny, akože ocenili, že máme rytmus, hej, lebo oni, že Európa no dance, a ja, že čo? Tak koukejte. A jak to vyzeralo? Nahral si sa? Vieš čo, nie, nenahrával som sa práve, že nahrávali si nás oni, takže niekde som možno na nejakých videách na sociálnych sieťach, ale nemal som nejako tú potrebu sám seba nahrávať počas tancovania na reggaeton a neviem na čo. Mm-hmm. Ale ty si niekedy nesúťažil aj super. V tom Let's Dance alebo niečom podobnom? V Bajlande som tancoval, hej. A ako ti to vyšlo, vyhral si? Jasné, samozrejme. Nevyhral som. No, ale ide o to, že vlastne kolovala počas tancovania samozrejme tá flaška, hej, takže sme si odovzdávali všetky rôzne, čo, ako by som to nazval? Šťavy a choroby. Šťavy, hej, a choroby a tak ďalej. No, ale ja by som sa chcel vrátiť ešte zaujímavé... jednej veci, čo si povedal. Povedz. O tých opalovacích krémoch, lebo ak sa nemýlim, ja som mal na zájazdoch zo pár lekárnikov a oni hovorili, že to nie je tak, ako si všetci myslíme, že 20-ka ťa ochráni menej ako 50-ka, ale že všetky ochraňujú rovnako, ale tam je len dĺžka ochrany. Čiže 20-ka, vymyslím si, má nejaký koeficient, že ťa chráni, teraz si vymyslím 20 minút a 50-ka ťa chráni proti tomu slnku 50 minút. Čiže
to nie je o tom, že by si sa lepšie chránil, ale dlhšie, že sa, stačí sa ti menej natierať, keď si dáš 50-ku. Nie s takou intenzitou. S 20-kou by si sa mal natierať niekoľkokrát častejšie, ale samozrejme neviem ten pomer, aký je, ale nie je to sila ochrany alebo ochranný faktor. Je to, povedal by som, skôr dĺžka tej ochrany. Ale možno sa mýlim. Tu inak na tomto ostrove som videl už normálne, že 110, 130 a 150 ochranné faktory. Chlapci, mne nič nepomáha. Ja som opalený, že mám tričko, ja si môžem dávať na svoju kožu hocičo, ja som si tak spalil ruky tunak v Afrike, že Euka sa zo mňa smeje, že mám vlastne, som taký trojfarebný človek. Ja to, keď si bol na Kapverdách? Nie, teraz tunak v Gahane a v Togu, lebo na Kapverdoch tam sme, aj tam som sa trošku pripalil, ale tunak, že je veľmi teplo, je veľmi dusno, malo by byť normálne, že nejaké obdobie dažďov, ale vôbec nie, vôbec to neprichádza, to sme sa hovorili v minulých častiach, že to proste počasie sa na celom svete mení, ale je tu veľmi dusno a teraz je, že iba síce 30, ale 100% vlhkosť, ale som tak opálený, že keby som išiel bez trička, tak ľudia budú mať pocit, že mám na sebe biele tričko a spalené ruky. Krásne vyzerám. A to ešte jedna vec, ktorú málo kto vie, že sa môže spáliť aj cez oblečenie, cez tričko. Preto sa vyrábajú aj trička s ochranným faktorom 30 alebo 50 a podobne. Sú to také športové alebo rybárske, turistické a tak. A tie sa hodia hlavne na miestach, ktoré majú nízku ozónovú vrstvu, ako napríklad Patagónia alebo Antarktida. Aj preto bol Martin tak strašne spálený pravdepodobne. Alebo vysoko v horách. Napríklad my, keď sme boli v januári, vo februári v tej Bolívii, tak aj napriek tomu, že som mal na sebe dve vrstvy, také ako keby dlhšie termo a na tom normálne tričko, tak som bol večer spálený aj na ramenách, aj na chrbte a hrudi a podobne a nebol som jediný zo skupiny. Čiže keď človek ide na nejaké miesta s naozaj vysokou intenzitou slnka, tak ideálne zohnať si v športových potrebách aj trička, ktoré majú ochranný faktor. Ďakujeme vedátorovi Peťovi. Dávame mu 9 bodov z 10. Planétu máme len jednu a jej budúcnosť je v rukách nás a našich detí. Preto by sme sa mali k prírode správať čo najšetrnejšie. Zodpovedne využívať zdroje, ktoré nám poskytuje. Už viaceré slovenské školy si vďaka darovanej fotovoltike od ZSE vyrábajú vlastnú elektrinu zo slnka. Šetria tak prírodu, ale aj svoje financie. Na jeseň tohto roku sa môže zapojiť aj vaša škola do výzvy na fotovoltiku pre školy zadarmo. Školy poháňané slnkom vďaka ZSE nie sú teda len v detskej fantázii. Je to budúcnosť, ktorá začína už teraz. Keď si rozprával o tom trhu s tým fetišom, keď si hovoril, že niečo si môžeš dať na zväčšenie penisu alebo na väčší výstrek a podobné veci, tak teraz my sme nahrávali spolu s Veronikou podcast pre našich kamarátov zo 6 svet práve o Sokotre a ona tam rozprávala historku, ktorú mi pripomenula, že keď som bol prvýkrát na Sokotre, tak som jej doniesol drvený ten prášok z tej miazgy dračích stromov, ktorý sa používa na čokoľvek a keď som jej to doniesol domov, tak ona sa pýta, že... No veď jasné, ako vieš, čo sú tie všelieky, ale ona sa pýta, že na čo sa to dá využiť a ja jediné, čo ma v tom momente napadlo, bolo, že na potrat. A ona na mňa pozerá, že tak díky, a vieš, akože darček, tak tiež to Martin teraz na to, čo potrebuje, tak išiel hľadať, ale toto bolo tiež také, že vtedy ma nenapadlo, ale než používa sa to na úplne všetko, na kozmetiku, alebo na zastavenie krvácania, na žalúdočné problémy a rôzne iné veci, ale vtedy som si na nič iné nevedel spomenúť. Ale mne sa napríklad na týchto Afričanov extrémne páči to, že keď zase chodíš, povedzme, v Európe, tak tá, povedzme, tá európska kultúra je, že keď v rámci sexu alebo erotiky alebo sexuálneho života, že vždy bol problém na strane ženy. Tu zase v Afrike to skôr vnímajú, že je problém na strane chlapa. Že u ženy je všetko v poriadku, ale že proste keď nikto nevie otehotneť, môže za to chlap. Ak žena nie je uspokojená, môže za to samozrejme chlap. Že tiež taký ten úplne iný pohľad na sexualitu, lebo u nás aj v tej kultúre to bolo robené tak, že alebo je také zaužívané, že za všetko môže, ako keby žena, že za to, že nemôže otehotneť, pár môže za to žena, keď sa niečo nedarí v sexuálnom živote, môže za to žena. A tu napríklad v Afrike za všetko môže chlap, lebo žena je tá vitálnejšia. Aj to som sa vlastne dozvedel na tom fetish markete.
Inak ty vlastne, Maťo, máš teraz taký nový biznis plán, môžeš mať, nie? Prinášať opičie hlavy. Prinášať proste veci z tohto fetiš marketu. Počúvaš, ale normálne otvor si e-shop. Okay? Nastrihaš tam chlpy tamto z ovce zo Záhoria. Budeš tvrdiť, že je to, čo, že sú to zázračné vlastné opičie chlpy. Alebo vlastné, hej, spod pazušia a tak ďalej. A... No to do Číny nech vyváža tam, oni zbožňujú všetky tieto bizarné veci, ve to väčšinu takýchto reliktov z celého sveta skupujú Číňania, lebo tí zožerú všetko, čo nezožerie ich. Je pravda, že som dostal business kartu od tých ľudí, ktorí tam niečo predávali, že keby som náhodou niečo potreboval, ja som sa len tak zo srandy spýtal, a keby som potreboval roh od nosorožca, daj mi jeden deň a hneď ho tu máš. A že na čo sa používa roh nosorožca? Keď chceš niekoho, ako keby, aby ti nikto nevstupoval do tvojho príbytku, aby si nebol okradnutý, tak pomylieš roh od nosorožca, zmiešaš to s touto bylinou a nikto ti teda nevojde do tvojho bytu. Ale je pravda, že najviac to vykupujú Číňania, pretože oni sú v tomto besní, lebo tá čínska medicína je ako keby podobná. Tiež hľadajú tie spôsoby, ako sa dostať k sušenej opici. Napríklad v Číne zakázané už jesť zažíva opičí mozoček alebo pomleť opicu a tak ďalej. Takže najväčšie vykupiteľmi takýchto výrobkov sú práve Číňania, čierny trh, ale hlavne aj v tej západnej Afrike, lebo to voodoo, ono voodoo je viac menej také zlé pomenovanie, lebo voodoo sa používa viac menej v Haiti, tunak sa povie, že nejaký, že vodou, a sa vlastne vznikol na území dnešného Beninu, Toga a Nigérie, a tak sa to potom dostalo prostredníctvom obchodu s otrokmi až na Haiti, takže asi 80% ľudí tomuto verí a dneska to trhovisko bolo plné miestnych ľudí, ktorí si tam išli niečo kúpiť. Dneska napríklad išli vraj na dračku také kamene, že keď ťa niečo bolí, tak sa s tým okúpeš a na konci to priložíš ešte s nejakou inou hlavou, neviem z akého zvieraťa, a už si vyliečený, lebo ľudia nemajú peniaze na klasickú liečbu, tak skúšajú alternatívu. Takisto ako v čínskej medicíne. Keby si kúpil roh nosorožca, tak ti nevlezie ten týpek asi 20 minút dozadu do izby a nehľadí ti na rič, čiže spravil si chybu. Lebo by si toho nosorožca nastavil do dverí a by pochopil. Ale... Že vošiel do omylu. Ešte sa mi páčilo, že príbeh... Bol vovedený do omylu. No. Bol som vovedený príbeh o papagájovi, že keď máš napríklad problém s rečou alebo sa chceš viac niečo v živote naučiť, tak si odchytíš papagája, usušíš ho a spolu s vnútornosťami ako vysušenými ho zješ a vtedy sa ti aj zlepší tvoj slovný prejav a môže sa stať napríklad moderátorom. Paľo, koľko papagájov si ty zjedol? Počúvaj, papagáj žerem non-stop. A nepomáha. Počúvaj, ale vlastne, aký je dôvod toho, že si tam? Dôvod je, že... Otvoriť, jasné, nové nový biznis, obzory. Nový biznis. Kúpiť papagáje. No. Nový biznis plán, ale je, že aj chceme trošku pomôcť tým zájazdom a trošku tak odmitizovať tú Afriku. A tak boli aj relatívne lacné letenky. Vždy som chcel ísť do Ghany, do Toga, do Beninu, takže boli relatívne lacné letenky, tak sme odleteli s priateľkou vlastne na taký, na nejakých 12 dní, takže že najprv to bolo v Ghane po tých krásnych pevnostiach, ktoré sa tu, alebo ktoré sa v Ghane nachádzajú. Vždy bol môjim veľkým snom navštíviť tento najväčší fetish market a napriek tomu, že už sem chodí obrovské množstvo turistov, tak som sa trošku tak obával, že či to už nebude také príliš turistické, ako to niekto... Čo to je obrovské množstvo turistov, Maťko? Dobrá otázka na Togo, tak denne ti tam príde nejakých 20-30 turistov, čo samozrejme turisti napríklad musia platiť vstupné, lebo oni si nebudú kupovať nejakú sušenú opičiu hlavu, aby tam príliš nerušili tých miestnych, ktorí si tam nakupujú, tak vždy dostaneš toho miestneho sprievodcu, ktorý ti aj niečo k tomu povie, vysvetlí, lebo mnoho ľudí si to voodoo predstavuje ako nejaké prepichovanie nejakých bábik a tak ďalej, lenže to je skôr taká západná predstava prostredníctvom európskych filmárov,
ktorí chceli ako keby znehodnotiť tento filozofický smer a nahradiť toto náboženstvo kresťanstvom, tak začali sa ako keby tomuto náboženstvu vysmievať a trošku ho ako dávať dole. Takže vždy dostaneš sprievodcu a ten ti to aj nejakým spôsobom vysvetlí, povie, že toto sa môže fotiť, toto sa nemôže fotiť a je tam potom taký veľmi dobrý kontakt aj s tými domácimi, aj s tými predajcami, takto sme sa napríklad dostali do miestneho, nazvime to chrámu, kde som získal takú nejaký amulet na cestovanie a to potom dám aj v rámci, či už nášho podcastu alebo Travelistanu, takú súťaž, že kto by chcel získať takýto amulet od hlavného, nechcem to nazvať ani mnícha, alebo od nejakého šamana, ktorý posvetil, že keď si tam trikrát zaželáš pred tým amuletom, kam chceš ísť, tak sa dostaneš do tej danej destinácie. Al Capone, začiatky Hollywoodu, prohibícia. Príďte nasať atmosféru Ameriky 20. rokov na prvú liveku dejepisného podcastu Tak bolo. Tak bolo. Vo štvrtok 4. mája v hoteli Color v Bratislave. Lístky zoženieš iba na zapotur.sk. A budeme veľmi radi, keď sa tam všetci stretneme. Tak bolo prvý raz na živo ti prináša Česká mincovňa. Už vo štvrtok 4. mája. Maťo, ako vlastne reaguje tvoja priateľka na takéto destinácie? Je to pre ňu niečo nové, alebo ona už zažila také akože Wild Africa? Ak by som mal povedať o mojej frajerke Euke, tak ona bola viac v Afrike a viac strávila času v Afrike ako ja, pretože je ona vedľa tu... teba a počúvať, alebo si to tak začal hovoriť, iba zakývaj. Malá, že chodila tak často do Afriky. Nie, ona veľmi dlho pôsobila, hlavne na rôznych nielen misijných akciách, kedy pomáhala, povedzme, v detských domovoch, napríklad v Mozambiku alebo v Zambii a tak ďalej, veľa cestovala po Malawi, čiže ona proste má väčšie skúsenosti s Afrikou, povedzme, ako ja, a takisto potom v rámci aj svojej predchádzajúcej roboty ona mala na starosti aj tie ropné vrty, ktoré sa nachádzajú v Gvinejskom zálive, čiže ona cestovala aj po tých rôznych ropných vrtoch, nie že by tam ona vrtala, to v žiadnom prípade, ale mala na starosti nejakú časť organizácie, čiže ona je ako ryba vo vode a myslím, že v tomto sme sa tak krásne stretli, že máme podobný pohľad na to, že akým spôsobom... Na ropné vrty. Na ropné vrty, kam sa ja v živote nedostanem. Som sa aj pýtal, či by som sa dokázal dostať na nejaký ropný vrt. Čiže ona vlastne, prepáč, ona bola na miestach v Afrike, na ktorých si nebol ty? Na ktorých som nebol, ja ani sa nedostanem, ani vy by ste sa nedostali, lebo na taký ropný vrt musíš splňať nejaké bezpečnostné opatrenia, zúčastniť sa nejaké bezpečnostnej organizácie, proste nejakého meetingu. Nie je to vôbec ľahká záležitosť, lebo keby sa tam náhodou niečo stalo, ty musíš vedieť, ako sa máš obliecť do nejakých rôznych skafandroch, ako prebieha evakuácia, tam sa nerobia žiadne nejaké prehliadky, čiže ona tu pozažívala také veci, že keď napríklad v Angole ju obvinili pomaly zo špionáže, čiže napriek tomu, že mňa napríklad ľudia vnímajú, že v tej Afrike som varený a pečený, tak keď to zase porovnáme s EUKO, tak som v tomto prípade úplne niekde, ja hrám proste úplne inú ligu. Počúvaj, no? Čo to robí s tvojou cestovateľskou psychikou? Keď je vedľa teba žena, ktorá proste bola je to strašne v sexy? Takých oblastiach Afriky, v ktorých si ty, Martin Navrátil, nebol. Je to strašne sexy. Je to strašne sexy a mňa to veľmi baví, lebo pri nej sa tiež mnohé veci naučím. Je krásne pozerať na Afriku a jej očami a jej skúsenosťami. Čiže mňa to veľmi baví, keď sa vieš od niekoho viac priučiť, vie sa viac posunúť a tým, že máme aj podobný štýl cestovania, tak napríklad, keď sme včera prišli na hranice medzi Ghanou a Togom, tak tu neexistuje niečo ako také taxíky, tak nasadneš na tie motorky, ako sme napríklad my s Peťom boli, keď sme prechádzali cez čas Konga a proste nemá s tým najmenší problém. Lážo, plážo, ideme si povedzme v rámci street foodu v Togu, kde nejeden človek by mal problém sa vôbec nájsť na ulici, keď vidíš tie hygienické podmienky a dokážeme si užívať nielen taký ten, nazvime to luxus alebo takú nejakú pohodu, ale dokážeme ísť aj na miesta, napríklad keď sme teraz v Ghane boli v jednom slame, kde
v tej predchádzajúcej časti sme rozprávali, že kde tavia všetky tie, alebo spracovávajú všetky elektronické súčiastky, ktoré máme z nejakých elektrospotrebičov, čiže ona sa takýchto miest nejakým spôsobom neobáva a bolo krásne sledovať, ako ju ľudia vnímajú, že ako vie s nimi komunikovať a ako vie veľmi rýchlo odbúrať nejakú nedôveru. A toto sa od nej učím a myslím, že v tomto je niekde úplne niekde inde ako ja. To je super, ale hlavne, vieš, je to zaujímavé sledovať to, že žena v Afrike, hej, že biela žena, Európanka v Afrike, že ako ju vnímajú, lebo samozrejme, že teba ako chlapa, vysokého 190 cm, proste vnímajú úplne inak, ako proste krehkejšiu ženskú bytosť. A ona ti hovorila niekedy, že by mala práve že nejaké nepríjemnosti od miestnych afrických mužov, že by proste si s tým spôsobom viac voči nej dovolovali? Aj áno, len ona vie si vytvoriť okolo seba tú zónu, že toto áno, toto nie. Ona vie s nimi veľmi dobre komunikovať. V rámci takej tej komunikácie... Alebo... Toto áno, a v rámci... nie. Napríklad, keď sme sa prechádzaš po nejakých slamoch, alebo ideš do nejakých tých chudinských častí v Afrike, tak tu v Afrike sa stretneš s tým, že ľudia na teba častokrát reagujú tým, že si bielý človek a oni si pamätajú, čo tu robil bielý človek, častokrát veľmi negatívne, ale nie nejako slovne, ale nejakým pohľadom. A keď prechádza s tými chudinskými časťami, sú tam povedzme hlavne dámy, ktoré už majú taký ten nepriateľský pohľad. Ale tým, že ona je žena, na druhej strane je tá žena, tak v tom momente ona vie povedať nejakých pár krásnych slov a v tom momente sa tá ulica začne smiať. Čiže vďaka nej som zažil v Afrike veci, ktoré som doteraz v žiadnom prípade nezažil a odrazu ťa zavolajú k sebe. Dáme si nejakú miestnú polievku a vyrozprávajú nám príbeh, lebo ja rád zbieram tieto príbehy. Čiže tá Afrika bola otvorená nejaká, povedzme, 8. 9. komnata. Samozrejme zase, keď niekde ideme, kde viac menej sú tí chlapi, tak ja idem viac menej dopredu, ja zase viem s tým nejakým spôsobom narábať, ale keď na nejaký chlap na ňu tak nejako lačno pozrie, tak ona tak sa na ňu pozrie, že toto je môj chlap a nechceš mať s ním problémy. A oni sa začnú smiať. Proste vie to s takou krásnou gráciou to nejako povedať a preto nemáme nikde problém, tam, kde častokrát tí sprievodcovia, tí knižní hovoria, že sem by som nešiel, mal by som tu možno nejakých mať miestnych sprievodcov a proste to tak plynie krásne. Mm-hmm. Dneska aj na tom fetiš markete tak povedali, že ak by vám povedzme tak sa pozerali na Euku, že keby jej chcel niekto, lebo my tu vystupujeme, že sme manželia, ťažko budeme vysvetľovať, že cestuješ sami, že to je tvoja frajerka, že sme manželia, že keby ti chcel niekto zobrať tvojho manžela, tak tento amulet, keď budeš používať, ktorý je z krokodílieho zubu, ona sa pozrie, tak ho zabijem a nebudem používať krokodíly zub. A v tom momente sa začali všetci smiať, že toto bola tá najlepšia odpoveď, že tak teda ty amulet z krokodílieho zubu nepotrebuješ. Proste vie to. Ja by som to tak napríklad nevedel spraviť ako ona. Na margo ešte toho vnímania tých žien v tých rôznych častiach sveta, tak ako ty si teraz s Eukou tam, tak ja som tu proste s krásnou, vysokou blondínou zo Slovenska, samozrejme, že pokrikujú po nás Rusia, hej, z čoho viete, ako ja reagujem. Tak a čo potom im hovoríš? Včera že no Rusia, je Slovakia. Potom o hodinu na to on, že Ukrajina. Tak aspoň, že tak. Hej. Ale je strašne milé vnímať presne tých miestnych mačov, hej, ostrovných, lebo ležíme vedľa seba aj na pláži. Počúvaj, len idem do mora sa ovlažiť, hneď jak supy doletia okolo nej. Normálne, ja som akože ten chránič pre ňu. Ja sa vzdialím na chvíľu, že išiel som kúpiť pivo alebo išiel som sa ovlažiť do mora. Hneď jak supy doleteli a parecha. Akože, že ste partneri. A že čo, kto som ja? A že ty si čo, ty si tu slobodná? Kto si, čo si? Čiže ona by si tu mohla vyberať normálne z plejady miestnych chlapcov. Boli tu takí dvaja takí chalani zase zo Santiago de Chile, ktorí tu sú, no tak hneď ten jeden, keď ona šla do mora, tak ju tak nenápadne akože oslovil, že
Hneď prvá otázka samozrejme, že či sme partneri, aby mohol pokračovať v konverzácii. No a potom už šiel po nej, ale proste jej parametre sú veľmi náročné na získanie si nejakého chlapa, partnera. Takže musí to byť vyšší od nej, a keďže ona má skoro 180 cm, tak tururu, tururu, všetci miestni proste neprešli castingom. Ale ono to takto v zahraničí nie je až také ťažké, lebo dokonca aj ja, keď som žil v Chile, tak som tam bol pomaly, že vysoký, blondiavý, modrooký Brad Pitt pre všetkých, všetci mi hovorili, ale že... Ale však my ťa všetci tak vnímame. Hlavne toho blondiavého a vysokého. A vysokého. No. A to milióny. Ježiš, teraz si pripomenul týmto hercom, počúvaj, v Kartachene vlastne non to pokrikovali po nás, to bolo funny. Po nej, Shakira, Shakira! Po mne proste všetkých hercov na mňa kričali amerických, hej. Tak sme sa na tom strašne bavili, že jak sme atrakcie, hej, že jaký sme slávni, že ona je non-stop Shakira, potom Lady Gaga, hej, hej, Lady Gaga, Lady Gaga. A v tej Kartachene, ako to už ma trošku hnevalo, pretože tam naozaj nebola, že minúta toho, aby ťa niekto, hej bro, my friend, a proste non-stop ti všetko chcú predávať a tam naozaj nemáš šancu ísť po tej ulici len tak, že proste vnímať tú krásu koloniálnych budov, ktoré sú v Kartachene, lebo Kartachena je naozaj najkrajšie mesto Kolumbie po tej stránke architektúry a histórie, ale proste oni nechápu, že ty sa chceš len prejsť, hej? Nepotrebuješ nič kupovať a tak ďalej, takže je to také nepríjemné, pretože ti to potom kazí tú atmosféru toho inak krásneho mesta. No. Ja pôjdem pekne do mesta, na trhovisko. Ale obleč sa, obleč sa. Skúsim sa obliec a nevykúpiť všetky opičie hlavy. Ty, Palko, maj krásny let do studenej Európy. No, ja sa musím zbaliť, mám 40 minút na checkout, takže a Peťo nám zase odlieta do Ázie, takže možno ešte zajtra, ja stále v Afrike, ty ešte v Amerike a Peťo už teda v Ázii. Pekne sa premiesňujeme. Tak hlavne, aby sme sa všetci opäť šťastlivo stretli na Slovensku. V Ružinove. Choď už do. Čaute. Čau, čau. Čauko. Fakt, že pyramídy, aj tieto chrámy, aj všetko stávali otroci, ktorých samozrejme v Egypte bolo mŕte, ale v skutočnosti to boli tí bežní občania, egyptiania, roľníci, ktorí nemali do čoho pichnúť, keď neokopávali. K tomu okopávaniu, alebo čokoľvek teraz robíte, si môžete dať do uší podcast Tak bolo. Na vyťahovanie mozgov cez nosné dierky teda. Áno, to nebol lekár, naopak teda lekár mal v spoločnosti pomerne vysoké postavenie, zatiaľ čo ten mumifikátor bol pomerne dosť veľké dno. A napriek tomu... To nebol nejaký job. Náš job je každý týždeň vydať novú epizódu, v ktorej vám dokážeme, že bez príbehov nie sú dejiny. Ten Amenhotep IV. Bol tak silný, že si tom proste mohol dovoliť, že vlastne sa rozhodne so svojou manželkou Nefertiti. To je tá známa Fešanda. To je tá známa Fešanda, niekedy považovaná za najkrajšiu ženu staroveku, že oni budú trošku viacej niečo. No ale nevyšlo mu to úplne. Vždy vo štvrtok ráno sa môžete tešiť na nový diel dejepisného podcastu Tak bolo. Exkluzívnym partnerom je Česká mincovňa. Česká mincovňa.